Z otrokárskej spoločnosti starého Egypta prenáša Madáč svojho diváka v divadelnej hre do 6. storočia pred Kristom, pred našim letopočtom, aby mu ukázal epizódu zo života starých Grékov, starých obyvateľov Atén. V 6. storočí tam totiž vzniklo hnutie, z ktorého bola prvá známa demokracia, a ktoré sa prejavilo najmä tým, že v Aténach sa všetci občania považovali za rovnocenných a všetci občania, musím ale povedať, že išlo len o mužov, mali právo hlasovať. Vtedy niekto v Aténach navrhol aj spôsob istého hlasovania, ktoré dnes by v 21. storočí nemalo nejaký význam. Volalo sa to ostrakizmus, kedy každý hlasujúci občan mal právo na jeden čriepok nejakej rozbitej keramickej nádoby vyriť meno človeka, ktorého považovali za nehodného, aby ďalej žil v Aténach a aby ho vyhnali. A tak sa stalo, že ak niekoho takto mnohí ľudia na tie črepy napísali, musel opustiť Atény a nesmel sa do nich vrátiť najmenej 10 rokov. Stávali sa samozrejme výnimky, ak bola nejaká vojna alebo ho potrebovali, tak ho zase do mesta pozvali. Treba ale povedať, že takáto voľba bola len vtedy právoplatná, keď sa jej zúčastnilo 6 000 voličov. Madáč túto scénu, respektíve tú atmosféru v Aténach, používa ako prechod, aby vysvetlil alebo poukázal na ľudské dejiny medzi tým obdobím starovekého Egypta a nastupujúcim obdobím demokracie, neskôr kresťanstva a neskôr ríše rímskej.